Ahoj, poď si so mnou pripraviť srdiečka z lístkového cesta s tvarohom a džemom z bielých rýbezlí. Pokiaľ použiješ kupované lístkové cesto alebo si domáce lístkové cesto pripravíš deň dopredu, tak na druhý deň zbúchaš tento recept do hodiny a máš rýchlo pripravený snack alebo raňajky plné lásky. Na tvarohovú plnku si v miske zmiešaj 200 g jemného tvarohu, 2 žltky, 50 g práškového cukru zmiešaného s 30 g kukuričného škrobu a pol čajovej lyžičky vanilkovej pasty do hladkého krému a odlož bokom. Domáce lístkové cesto, na ktoré recept nájdeš v predchádzajúcom videu a čoskoro aj na mojej novej stránke, si vyveľkaj na hrúbku približne 5 mm. Srdiečkovou vykrojovačkou povykrajú srdiečka, moja malá veľkosť 10x10 cm a vyšlo mi 15 kusov. Srdiečka presú na pleť vyslaný papierom na pečenie s dostatočným odstupom, nakoľko lístkové cesto v rúre narastie. Do srdiečok menšou srdiečkovou vykrojovačkou naznač vzor, ja som použila vykrojovačku 6x6 cm. Zatlač vykrojovačku tak, aby bolo v jej vytlačený vzor, avšak nevykrajuj ho úplne. Toto spôsobí akoby oddelenie cesta, kedy okraje budú rásť oddelenie od stredu. Vonkajšie srdce potri jedným rozšľahaným vajíčkom a posyp trochou hnedého cukru. Tvarohovú plnku presun do cukrárskeho vrecka a nastriekajú po vnútornom obvode menšieho srdca a do stredu daj 1 čajovú lyžičku džemu z bielých rybezlí alebo akéhokoľvek džemu podľa tvojich vlastných preferencií a chutí. Takto pripravené srdiečka peš vo vyhriatej rúre na 200 stupňov Celzia po dobu 10 až 15 minút. Keď si dáš tento koláčik na raňajky, nikto ti to nemôže vyčítať. Enjoy!